Rozcvičovacie desatoro plavec. Plavec nám mobilizuje ramenný pletenec a posilňuje nám svaly okolo lopatky. Začneme tak, že si ľahneme na brucho. Cvičenie začíname tak, že ruky predpažíme pred seba. Takýmto krúživým pohybom v vystretých lakťoch sa dostaneme až na spodný chrbát. Pokrčíme mierne lakte, vystrieme lakte a krúživým pohybom plus jemnou rotáciou v ramenách sa dostaneme znovu do predpaženia. Ukážeme si to ešte raz. Krúživý pohyb. Ideme dlaňami. Dlane položíme na spodný chrbát. Lakte vystrieme. Jemne vyrotujeme. Krúživým pohybom sa dostaneme do predpaženia. Veľmi dôležité veci. Náš hrudník nedvíhame moc do výšky, aby sme sa zase moc nezakláňali. A nohy by mali byť na zemi po celú dobu cvičenia.